Stane sa, že človeku vypadne text. A tak je ti zle, alebo ja neviem. Nie, že je ti zle, jednoducho normálne príde okenečko, diera. Okenečko. Čisté okenečko, ale také, že povysávané, poupratované, zhasnuté. Všetko hlava dutá, jak má byť. A vtedy ostaneš úplne, že... Že ti zhasli v čiapke, že... Ideš spievať a že... Neverím. Niekedy nabehne v poslednej sekunde, a väčšinou sú to tie novšie pesničky, ale vtedy som sa pýtal aj starších kolegov napríklad, a oni povedali, že nechaj akože ľudí, že vie, že to dáš ľuďom spievať, a ľudia, keď poznajú tie pesničky, tak oni to dokončia. Ale toto, teraz čo poviem, to nebude môj príbeh, ja som to počul, hej. Áno, áno, existovala taká skupina, ktorá mala taký hit, a tam sa spievalo, že so mnou celú noc sa hraj, do náha ma obliekaj, a tak ďalej. A oni už prišli na taký festival, tam spievali všetko, hráli, spevačka, spevák tam boli a teraz už išli a poďme spolu so mnou. A ľudia, že nikdy nezostali. Tak sa stáva aj také, že si pomýlia pesničky.